Povedzte nám svoju predstavu. Niečo pekné zelené. No toto sa mi páči, toto je veľmi konkrétna predstava. Niečo pekné zelené. Nejaký kameň tuto. Napredu. Solitárny. Solitárny, jasné, okej. A my do toho dáme všetko. Za dva dní. Za dva dní. Takže teda my vám tak strašne veríme. Asi by to nemal byť nejaký pestrofarebný cirkus. To som presne chcel povedať, že nerobíte cirkus. Nová záhrada. V nedeľu o 16:00 na Jojke.